4. Ty šije? Tam ustal zavesený. Čo teraz, hej? Nie, zbraní to. To není sranda. To není sranda, to vino. Super. Darci, pošli. Kokos, jak to one chytil. Keď sme skákali a už aj podľa nich hentam, no, na tej strane a všetky stromy. Skákal bandí? To máme video. Jak je na halúzi zavesený. Kokos, ty si tam jak Tarzan. Počkaj, ja som teraz dostal podhajný. Rádo, poďme, musíme to pohnúť. Nejakých 180 metrov. Myslím, že bol 50, tak Počkaj, tak kedy dá sa dostať. Ne, nekedy v lete. čo to stojí? No neviem, neviem, fakt neviem. Sa opýtať, čo to stojí, myslím, na váhu. No? Čo tam na to?